Že Matúš, najskôr sa opýtam, máš tú ozdobu ruky, čože sa udialo? Tak vlastne udialo sa to, že v poslednom zápase nejaké 20. minúte som bežal okolo protihráča, ten sa mi postavil do cesty a strčil som mu prst do dresu a bohužiaľ ten dres nebol taký pružný, jak som čakal, takže som si zlomil prst, ale není to nič vážne. Takže držíme palce, nech sa čím skôr vrátiš na trávniky a asi ten tréningový proces bude môcť pokračovať. Nachádzame sa tu u nás vo fanšupe AS Trenčín. Ty si bol ten, ktorý sa stal jeho krstným otcom, ktorý ho otváral. Pamätáš si to ešte a ako sa ti tu páči? Zastavíš sa občas? A samozrejme, že si to pamätám, pretože Trenčín je môj domov, takisto aj Trenčín je môj domov, čiže že pamätám si to veľmi dobre a bohužiaľ toho času nemám toľko, aby som to mohol stavovať častejšie. Myslím si, že by sa to dalo, ale bohužiaľ doma trávim minimálne času, ale vždy sem rád prídem a rád si tie veci pozriem a stále Trenčínu fandím a vždy aj budem. Z Turecka si prestúpil do Holandska, darí sa ti, strieľaš góly, ako to tam vyzerá? Cítim sa výborne, predsa len je to zmena, či už kultúrne, ale aj futbalovo, pretože tá liga je mladšia a myslím si, že je oveľa dravejšia, takže určite sa tam veľmi veľa vecí môžem naučiť a som rád, že mi ten prvý pôrok vyšiel, ale všetci Trenčania ma poznajú a vedia, že ja sa snažím stále byť lepší, čiže jednoducho nie som ešte spokojný s tým, čo som dosiahol, pretože viem, že môžem hrať oveľa lepšie a posunúť sa ešte vyššie. Klasická otázka všetkých fanúšikov tu dosť považia. Matúš Bero, AS Trenčín. Kedy? Vieš si to predstaviť ešte? 30+. Takže toto odložíme do archívu a potom ti to pustíme hneď po narodeninách. Takže my ti ďakujeme za to, že si nám pomohol vyžrebovať a držíme ti palce. Ďakujem pekne, podobne.